Momentálne sa nachádzame v balneoterapii, ktorá je najväčšia v Európe. Je úžasná, krásna a moderná, ukázala na ňu pani vedúca a škoda, že ste neboli s nami. Nachádzajú sa tu bahenné zábaly, vaňové kúpele, masáže, elektroliečba, fyzioterapia, cvičenia, mechanoterapia, ergoterapia, fyzioterapia, bazén, sauna, kozmetika, fitness, vodoliečba, rehabilitácia vo vode, zrkadlisko, parafinové zábaly.